Takže volám sa Matej, som hokejový brankár, veriaci hokejový brankár, čo je pre mňa dosť podstatné. A v podstate, čo je pre mňa tak najdôležitejšie v živote, tak bol to najprv hokej, ale potom, keď som poznal Ježiša, tak to bolo už také, že ten hokej išiel na druhé miesto. Asi áno. Hokej hrám od mojich 4 rokov. Troma vetami. Prvá z nich je Walking with Jesus, teda kráčam v živote s Ježišom. Druhá je With God all is possible, s Bohom je všetko možné v mojom živote. A tretia je What will Jesus do, čo by urobil na mojom mieste Ježiš v daných situáciách, keď mám pred sebou nejakú skúšku v mojom kresťanskom živote. A tým sa v podstate radím aj v bráne, aj mimo brány. Dobrý pro malé děti a ať se jim hlavně daří a jsou spokojení.